Skvělá. Iva pěkná. To je taká Pamela Anderson artových filmů. Vidíš ho první raz, proto se ti páči. Brutálna. Aj keď nič nerozpráva. A režisér se už asi poučil, že? Treba mi cikať. Neme si bola? No, pred hodinou a pol. A čo keď teda začne rozprávať? Aha, tak to vydržím. Veď aj tak to už bude končiť. Ještě 2:20. Tak je tam jedna veta za 2 hodiny a nič z toho kvôli tvojmu čúraniu. Ani titulky som nestihol prečítať. No, čo hovorila? Ela ma prima volta che bela la moci.